nasledovania programu. Za prvé otvorenie zasadnutia, za druhé určenie overovateľov a zapisovateľov zápisnice, zloženie sľubu náhradníka na post poslanca obecného zastupiteľstva, za štvrté schválenie programu zasadnutia obecného zastupiteľstva, za piate kontrola plnenia uznesení z predchádzajúcich zasadnutí, po šieste interpelácia poslancov a dopyty obyvateľov, za 7 vyhodnotenie OVS obce nájom pozemkov, za 8 schválenie dodatku číslo 3 zmluvy o zriadení spoločného obecného úradu, za 9 výber dodávateľa na rekonštrukciu miestnej komunikácií v obci Červeník, Ivanická ulica a Farská ulica Červeník, za 10 rozpočtové opatrenia číslo 21/23 a 22/23, po 11 správa o kontrole osobných nákladov za 6 MŠ Červeník 30.9.2023, za 12 rôzne, za 13 záver. Kto je za tento program, nech zdvihne ruku. Ďakujem. Zdržal sa, bol niekto proti? Ďakujem. Takže prejdeme k bodu 2. Chcete niečo doplniť do programu? Keď nie, tak môžeme pokračovať. Takže ideme za... Kde sa ti hovorí? Až keď bude zvolený. Takže 6. Obecné zastupiteľstvo Červeník určuje overovateľov zápisnice Denisu Adankovičova a magistra Gregora Benčeka. Kto je za, nech zdvihne ruku. Ďakujem. Do návrhovej komisie v zložení inžinierka Alena Adankovičová a MGR Michala. No to nemôže byť. Prečo byť pani Adankovičová je dvakrát? Nie. To bola Deniska, Alenka môže byť. Dobre, ale nemôže byť dom. Ešte nemôže byť dom. Ešte nemôže byť dom. Takže Gregor Benček, nie? Gregor Joverová. Sámka Kolárská. Takže návrhová je Alenka Adamkovičová. Dobre, kto je za, nech zdvihne ruku. Ďakujem, zdržal sa niekto. Ďakujem, pani Adankovičová. Dobre, a teraz prejdeme zloženie sľubu náhradníka za post poslanca obecného zastupiteľstva. Ešte by som vám chcel povedať, že máme tu ďalšiu zmenu. Pani Ondrušková sa vzdala poslaneckého mandátu, takže náhradníka budeme mať na ďalšie schôdze, čo budeme mať nasledujúce v tomto roku ešte. Dobre. Takže nech sa páči, pán Tomín, poďte. Sľubujem na svoju česť a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti, ochraňovať záujmy obce, dodržiavať Ústav Slovenskej republiky, ústavné zákony, ostatné všeobecné záväzné právne predpisy a pri výkone svojej funkcie poslanca obecného zastupiteľstva ich budem uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Dobre. Áno, ešte berieme na vedomie zloženie. Povedzte len toto. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie zloženie sľubu novozvoleného poslanca MGR čestného vyhlásenia s vášom podpisom a podáva správu o výsledku jej zistení. Dobre. A prejdeme k bodu 4. Budeme hlasovať. Kto je za, nech zdvihne ruku. Ďakujem. Zdržal sa niekto? Bol niekto proti? Ďakujem. Už môžete hlasovať. Áno. Už nie je, to tam je zle na kontrola plnenia uznesení. Prejdeme k bodu 5, kontrola plnenia uznesení z predchádzajúcich zasadnutí.
Takže vážení poslanci, Ešte správa mandátovej komisie. No tak to potom dajú, prečítajú, keď ešte najprv to musia pozrieť. Mali by to pozrieť ešte nejakú chvíľu. Tak Dobre. Potom tú správu dá. Takže máte nejaké pripomienky, čo sa týka kontroly plnenia uznesení? Berú na vedomie. Dobre. Interpelácia. Bodu 6. Interpelácia poslancov a dopyty obyvateľov. Ja sa chcem spýtať, že čo sa týka hrobových miest na cintoríne, tak je to má veľko na starost, že kto to rieši, že keď kam treba. Teraz sme na základe toho, čo sme robili to posledné, tak sme oslovili toho pána, čo nám tie hrobové miesta určil. Keď zmení z dvojhrobového miesta na jednohrobové, tak to sa volá kde ide, alebo to má starosti. Mal by to nahlásiť, áno. Môžem vám povedať, že... Dočkajte, môžem vám povedať, že ja už nesúhlasím s dvojhrobovými miestami. My máme ten cintor taký veľký. Jediné teraz sme našli ešte v starom pre pána Slivu, lebo si žiadali, neviem, či viete o tej tragédii. To je jedno, tak oni si želali, že či by nemohli. Ja som nesúhlasil dvojhrobom jedine v starom, tam, kde to máme to staré, a tam sme našli, že jedno miesto dvojhrobové. Ale už ináč budeme, on nám to už poslal voľačku, nakreslil, takže novú tabulu, takže pôjdeme to pozrieť. Jediné, čo sme tam urobili, na základe toho, že ten urnový haj sme dali na ten kopček, tam, jak sú tí, jak je to, no, jak je ten nagát, lebo tam sa mi zdá, že to bolo morové miesto, že teda tam by sa nemalo, tak sme tam dali také schodíky a urnový haj taký, no a potom ten, jak sme hovorili o tých požiarníkoch, tak sme to dali na druhú stranu, že už sa okolo nebude, to už je posledné, pani Malovcová tam má posledné ten vedľa, a už budeme robiť tak, že teda poveríme firmu, ktorá nám to vybetónuje a budú si to kúpovať, lebo ja keď som zbadal, že vola, ktorý hore, dole, to sa nedá. Bude pekný plot, všetko sa to tam dá, plus to urnové, len na to urnové zatiaľ nemáme peniaze, boli mi tu z Nových Zámkoch ponúkať. Veľmi rád by som to spravil, ale nebudeme mať na to peniaze. Dali sme vypracovať toto, že kde sa ešte dá pochovávať. Nič iné. Čiže na starých hroboch, tam sa, keď je dvojhrob, tam musí ostať... To už do toho nebudeme, len nové, aby sme sa... Aby sme dávali nad seba, lebo nebudeme mať miesta. Keď volá kto z dvojhrobového miesta spraví jednohrobové a nenahlási sa, tak jak je potom ďalej? Ja sa chcem spýtať, že čo je to nahlásiť sa? Čo to znamená ten proces nahlásiť sa? Stačí oznámiť, alebo je na to nejaký papier? Oznámiť, ale tiež nejaký poslancov tam. No, nepovedz, keď... No. Nie, Ja som aj Antonovi povedal, Adamkovičovi, že každá zmena, čo tam on, lebo on je správca cintorína, on ich tam púšťa, čokoľvek bude to, že by sa to podľa toho nášho plánu vymedzovalo, musí nahlásiť, že musí prísť a my tam prídeme a povieme to, že či môže, alebo nemôže. Lebo chceme tam robiť aj ten obchod, aby nám tam volať, kde nedali hrob. No, takže tak. Ja som mu to hovoril, neboj sa. No. Ja sa pýtam preto na to nahlasovanie, že akou formou, lebo naši teraz zmenili z dvoj na jednohrob, ale je to taký širší jednohrob, ale vlastne, že ako to treba komu nahlásiť? No, na obecný úrad. Sem musia, lebo my máme plán a podľa toho plánu postupujeme. My nepostupujeme, že... Však to robili chlapci, tuto akože nám povedal, že my to vybavíme. Nikto mi nič nevybavoval. Lebo ja som sa o tým pýtala, My to ideme na to miesto v tom pozrieť vlastne, na starostu. Áno, my sa vždycky so Zdenkou, keď niečo riešime, ideme ideme skutočnosť podľa toho nášho plánu. Lebo on tam aj chcel, že posunieme to, len že keď to rozmeral, povedal, že tam aj tak
bude ďalší jednohrok, lebo tam je hneď blízko, že a ešte aj Diane vie, že tam to proste sa nedá. Alenka, tam už do tých Z-ov už je dobre, to ber, ale aby nám naše... Miesta, že kde by bola to chcel zmeniť Že sme vyhlasili, čo podpísal Michal, aj Keby vešli, tak ho tam dáme, ale no, tak jak ste mali vy. To tak spravili, Keby vošli, no. Máme ten plán bude vyvesený, môžete si ho pozrieť. Dobre, jak sme to dali. Dali sme aj, jak je Dom smutku, dali sme aj pod ten múr od Milky od Vachanových a dali sme aj na druhú stranu, len sme tam nechali od Charvátových na to auto. Ten priestor, aby tam vešlo to auto. No a potom, keď budeme mať, však dlažbu máme, však dlažby je dosť teda. No. Len keď budeme mať voľakého majstra, že by sme to voľako spravili, že teda urobíme tam ten obchvat okolo, no, že ak sme to hovorili. Tam je len jeden hrob je tam a taký a nikto sa k nemu nehlási, takže tu by sme ho dali k tomu múru a by sme tady išli. Dobre. Ďalej. Ja by som bol to pozrieť, kuchyny majú, tam sa trebalo čo robiť s tým upalením, bolo tam viatinové rozpísané, aby tam varili. Kde? Dole, v kuchyni, kultúra. Ten šporák a tam akože je to. Nie, však my sme posledne riešili tú umývačku riadu, toto tam je. A šporák je tam ako bez tých viatinových roštov. To musím, pardon. Toto musím zrušiť. Telefón si vypadl. Dobre, ja to pozriem, ja ich zoženiem, to není problém, viatinové volá, kde aj budú. Len tam boli tie šporáky na plynovú bombu a to sme všetko dali preč. Nech to necháme vybavenie, aby sa tam dalo variť. To je dobrý šporák. Ale myčka je funkčná, že keď sa tam je taká veľká akcia, že sa to tam dá všetko poumieť. No. Dobre. Zapíšte mi to tie rošty, dobre. Má ešte niekto niečo? Ak nie, ešte dáme. Vyzývam mandátovú komisiu o prečítaní správy. Mandátová komisia overila, že poslanec magister Michal Tomín svojím podpisom potvrdil zloženie sľubu a taktiež, že nevykonáva funkciu nezlučiteľnú s funkciou poslanca podľa paragrafu 11 odseku 2 zákona číslo 369 z 1990 zbierky zákonov o obecnom zriadení znenia stoších predpisov. Obecné zastupiteľstvo Červeníku berie na vedomie správu mandátovej komisie. Není. Dobre, ideme k bodu 7, vyhodnotenie OVS obce nájom pozemkov. Ja by som to mohol. Obecné zastupiteľstvo Červeníku zriaďuje komisiu pre účely vyhodnotenia obchodno-verejnej súťaže, vyhlásenie na základe uznesenia obecného zastupiteľstva obce Červeník číslo 86/23 zo dňa 5.9.23 a to v zložení, myslím si, že všetci poslanci, dobre? Všetci prítomní. S tým z úlohou komisie je posúdiť súťažné návrhy predĺžené v rámci tejto obchodnej verejnej súťaže z hľadiska úplnosti a predĺžiť obecnému zastupiteľstvu Červeník správu o vyhodnotení tejto obchodnej verejnej súťaže a určiť víťaza tejto obchodnej súťaže. Tak, takže vyhlasujem 10-minútovú prestávku. Poslanci sa môžu odobrať, otvoriť obálku. Musíme spraviť zriadenie tej komisie. Áno, všetkých poslancov odhlasovať. No dobre, všetkých. Takže kto je za zriadenie tejto komisie, nech zdvihne ruku. Ďakujem, zdržal sa niekto, bol niekto proti, ďakujem. Takže odozdám. Čo? Tak my... Matúško vypne kamery a môžu zostať tu a my teda sa...
Tak to správu komisie, aby ste hneď dopredniesli, teda. Dopredniesli. Kde to je napísané? Správa 3.0. Vyhodnotenie. To Není. To je nie uznesenie. Aha, toto berie na vedomie? To ja, ale to vy ja. musíte skonštatovať, koľko bolo ponúk, kto vyhrala za akú cenu. Ponuka bola 1 A povedzte ešte za za akú cenu. Cena 1019. No, správne. To bola celková, ale tam ste mali sledovať tú cenu za hektár. 100 eur za hektár a ročný nájom celkom 1019,05 eur. Dobre. Takže obecné zastupiteľstvo Červeníku berie na vedomie správu komisie pre účely vyhodnotenia obchodnej verejnej súťaže, vyhlásenie na základe uznesenia obecného zastupiteľstva číslo 86/23 zo dňa 5.9.23 o vyhodnotení verejnej obchodnej súťaže a o určení víťaza tejto verejnej obchodnej súťaže. Obecné zastupiteľstvo Červeníku schvaľuje uzatvorenie nájomnej zmluvy, ktorej predmetom je nájom poľnohospodárskych pozemkov vo vlastníctve obce Červeník, a to v nehnuteľnosti nachádzajúcich sa v okrese Hlohovec, obci Červeník, katastrálne územie Červeník, ktoré sú zapísané na liste vlastníctva číslo 1400 a 2701 okresného úradu Hlohovec, katastrálneho odboru pre katastrálne územie Červeník ako parcely o celkovej výmere 101 904,66 m2, ďalej len pozemky. Presná špecifikácia pozemkov tvorí prílohu číslo 1 k tomuto uzneseniu. Pozemky sa prenajímajú poľnohospodárskemu družstvu Červeník so sídlom Hlohovec, IČO 34116 893. Vidí čo? To nie. Dobre. Na dobu 5 rokov v súlade s paragrafom 8 odstavec zákona číslo 504/2003 o nájme poľnohospodárskych pozemkov, poľnohospodárskeho podniku a lesných pozemkov, o zmene niektorých zákonov, znení neskorších predpisov za nájomné. Koľko to bolo? 100 eur na hektár. 100 eur na hektár v celkovej sume 1019. Tak 1019? Koľko to znamená? 1019. Pozri, 1019. 1019,05. Je to tak? Dobre. 1019,05. Za jeden rok. 1019. Obecné zastupiteľstvo poveruje starostu obce s uzatvorením nájomnej prihlásili, mesto Hlohovec nás berie pod seba. Čiže oni úplne sú zrušené práce. Áno. A pôjdeme pod Hlohovec. Čiže normálne na mestskom úrade od odbor školstva. Áno, ale sme sa dohodli, že bezplatné, že nebudeme musieť za to platiť. Skrátka, stalo sa to, čo pán Kolár nás odčadiaľ vyšupoval, teraz nás Hlohovec chce zase späť. No, takže tak, dobre. Takže to je za schválenie tohto dodatku, nech zdvihne ruku. Na ten Hlohovec, áno. Ďakujem, zdržal sa niekto, bol niekto proti, ďakujem. Bod číslo 9, výber dodávateľa na rekonštrukciu miestnych komunikácií v obci Červeník, Jilemnické ulica, čas A a Farská ulica. Ako viete, predali sme ten pozemok,
schválili sme, že musíme, obecné zastupiteľstvo musí schváliť, že či tú cestu spravíme, nie. Odčlenili sme všetky financie, ktoré sa jednajú o baňu, čo nám zostalo. Tak som oslovil firmy a vyšlo nám Skanska, ktorá nám robila aj tú pred školou, tú cestu. Len máme tam jeden problém, že teda toľko peňazí nemáme, koľko to vyšlo, lebo to chceme so všetkými obrubníkmi, všetko. To v tejto cene není na cene? Je, ale my nemáme toľko peňazí. Z toho predaja pozemku nám chýba 9. No, 10 000, no. No, tak budeme to riešiť, že vyplatíme im tento rok to, čo zostalo a na budúci rok im to musíme doplatiť. A v tej zmluve sa už vyplácali nejaké peniaze za tie pozemky dané? Ľudská zmluva o budúcej zmluve je s baňou. Je tu na podpisy zatiaľ. Je to na, áno. My sme to z tých peňazí, čo nám poslali zmluva o budúcej zmluve, odčlenili. Baňa sa musí kúpiť a zostalo nám toľko peňazí a... Vy ste tam mali uznesenie, že tie peniaze budú použité na... Áno. Len ja som sa chcela spýtať, lebo v tej zmluve bolo, že pri podpise tejto zmluvy o budúcej zmluvy do 10 dní sa nejaká záloha platí. Splátky boli zrušené. Boli zrušené. Schvaľovali 5.9., tak v tej nájomnej zmluve, myslím, teda v kupnej zmluve boli zrušené, neboli? Boli, ja si myslím, že boli. Lebo už sme to dávali. Jednorázové. Tam bolo jednorázové, lebo my sme im napísali, že už máme peniaze a že to dokážeme zaplatiť všetko. Nie. To je podľa pozemkový, No. Takže na budúce... tam bola, že 10%. No to tam mohlo byť, len my musíme, keď nám to dojde, tak to schválime, môžeme zaplatiť 10%. A máte pravdu, na strane 2321 do 10 dní od nadobudnutia účinnosti. No, je tam tých 10%, áno, potom zvyšok. A budeme to mať do konca roka takto vysporiadané, či... No, myslím si, že by to malo byť, no. Máme aj zápis do toho katastra, to ešte nie, to potom No čo to je to, čo sme sa bavili, to bude asi rok trvať, ale však hlavne nech to je. A on ich teraz čo vlastne sa čaká? A my vlastne tých 10 000 nemáme nikde. V rezervnom máme? Nemáme nič. Lucia, v rezervnom nemáme tých 10 000, čo nám chýba? Nie, nemáme nič. V rezervnom nemáme nič momentálne. A môžem vám povedať, že prognoza na budúci rok, čo nám došla, z 890 000, čo sme mali dostať, 650. Takže budeme mať čo robiť, aby sme to ustáli. Bol som dneska na krizovom štábe a veľa obcí tam hovorilo, že či budú mať peniaze aj v decembri na výplaty. Na fungovanie, áno. Takže uvidíme, že čo teda, keď vymenujú túto druhú vládu, teda túto novú vládu, že čo spraví, ale... No. Takže čaká nás na budúci rok, že musíme zdvihnúť dane. To musíme si k tomu sadnúť a musíme to dať tak, jak nás nútia, že aby sme to spravili. Takže tak. No dobré, a keby sme teraz tú cestu odhlasovali na budúci rok tých 10 000, nebude problém? No bude určite. Tak budeme musieť tak zostaviť rozpočet, že teda musíme to volať aj. Ale ja z môjho hľadiska, prosím vás pekne, radšej to schválme, lebo tie peniaze sa takto rozplynú. Ale takto, keď už budeme mať tú cestu, zase bude volať do vidieť, že čo sme urobili z toho predaja pozemkov. Ja som za to určite. Ja mám k tomu takú jednu poznámku. No, môžeš. Teda nekonzultovali sme tu, ja som teda osobne ani neviem, ty si tedy spomínal, ale som že možno by sme mohli važiť jednosmerku, že tam nevidú chodníky. Tých peniazí tu nikdy veľa nebude v krátkej dobe. A neviem, vy si myslíte, že je lepšie tam urobiť cestu bez chodníkov? To je podľa mňa najviac frekventovanejšia na pešo využívaná ulica. A kde tam spravíš chodníky? Prečo sme to nemohli jednosmerkou spraviť do Tuče?
Myslíš? To je ako, Myslíš, Alenka, že- jednosmerku môžeme spraviť kedykoľvek. Ale aj chodník, aby tam bol spravený už. Ale tam by sa ti nemestilo chodník s jednosmerkou. Čo by nie, keď už má Tam to nie je také široké. Napríklad od stropku po ten Keď tam pozemok to nie spravíš je také cestu široké. obojsmernú bez chodníka, tak tam musíš spraviť jednosmernú s chodníkom. Tam neviem, či je... Jediné, že by sme, jediné, čo sa dá, že teda, jak je pri Šenku, ten chodník, pokračovať vedľa, ale to potom musíme ozaj schváliť jednosmerku, lebo tam nám to nevíde. Ale my sme sa bavili o jednosmerke nie na tej ulici, na Bernolačke. Ja som sa to tu minule však pýtal. My sme sa o Bernolačke bavili. Ale akože táto ulica je podľa mňa na pešo veľmi často využívaná. A deti do školy tadiaľ chodia s krátkou a akože bez chodníka, ja neviem. Alenka, tak urobme to ináč. Spravme tam tú cestu a dáme tam tú žltú čáru, že to je chodník. Ja si myslím, že že to sa potom bude musieť dobre prešpekulovať, že ako tú jednosmerku a všetko, vieš? Konzultovať s policajtami. Samozrejme, to bez policajtov nejde. Neviem, aby to bolo evidentné. No, keď dá žltú čáru, tak to je chodník. Ja to ako myšlienku, lebo ja si naozaj myslím, že tá ulica je... Tak ale potom Lebo nikdy sme sa o tejto ulici nebavili ako jednosmerka, vždycky len o Bernolačke, že tam je ten najväčší. Ale nie, bavili, určite áno, bavili, to si pamätám. Tak jedine potom navrhnúť im to, že teda budeme pokračovať s tými obrubníkmi a my si musíme vybudovať to v tej cenovej ponuke. Oni obrubníky osadia, kde my povieme. Ale to není podľa mňa dobré riešenie teraz, že tak, víš čo, tak poďme teda do toho. Alebo urobiť to tak, jak navrhujem, že potom urobíme cestu a potom tam musíme to teda dať žltú čáru, že toto je chodník. To bude taký chodník, jak je vedľa školy. On je síce kockami označený, povedz mi, ktorý šofér to tam dodrží. Ktorý? Alenka, počujem, Ale chodiť sa na ňom nemôže cítiť ani bezpečné, tak je to tam slabo osvetlené, vieš, vedľa plotu. Škola jak je? Áno, proti, vieš, áno, proti robovi. No, my sme dávali teraz robiť to zákaz státia pri škole a to a dali sme aj tie kamiony. Tie kamiony nás zamietli. Ten pri výjazde z diaľnice? Nie, kamiony nás zamietli, že nemôžu stáť tu v Červene. Zamietli? Zamietli a všetkým obciam poslali, že musia zrušiť to rozhodnutie, čo my máme. Leopoldov, čo má. To nás zrušili. Ja som minule išiel, teda bol to pohreb, len Laca Ježku, keď už volaj to dokáže stáť aj na prechode. Bol na prechode stál. Dobre, rešpektoval tom dobre pohreb, všetko. Ale ako, to fakt máme začať volať policajtov, že prosím vás pekne, túto. A to značenie, ty si dala už tie ponuky. Teda vypracovate, jedna prišla, tie označenie chceme z Bernolákovej dať tam žlté čáry, alebo červené, neviem, aké sa dávajú. Pôjde doprava a pôjde doľava. Ale tam by sa nemalo vôbec čo stať. My máme pri Omši celé parkovisko pred jednotu voľné. Ako ozaj pôjdeme až do toho kostola s tým autom. Povedzme si všetci tak chodíme. Ja len hovorím, že pôjdeme ozaj až do kostola, však to je fakt pár metrov. Keby tam nebolo kde parkovať, berem, ale... No. Neviem, podľa mňa žltá čiara pri dnešných šoférov není prekažka. Tým, že nemáme ani žiadnu obecnú políciu, každý vie, že nikto mu nič nepovie. To máš aj pri tej škôlke. Si zoberú si vyvyšené obrubníky a stojí sa tam tak, že je to bezpečné, áno? Ale už som očul, že... By som tak skôr cestu celú a vyriešiť to, vieš, ak robievajú tie kováčiky z tých červeno-bielých. Akože signalizačné to oddeliť. A zdvihnúť to potom oddeliť po projekte, Hovorím, po schválení policajtami prekažku a spraviť tam podstate, vieš čo sú tie, však nech to potom navrhne s tými a bude to chodník. A časom si potom vieme to už dorobiť, ale takto to hovorí, že oddelíš. A tým pádom, no na to nevylezeš, kto má 10 čísel, tak bude to musieť rešpektovať automaticky.
tých peniazí tu nebude navyše, že niečo robíme si to tak, aby to bolo aj trošku bezpečné. Ja si My sme mali najprv ponuku bez obrubníkov a potom sme... Tie obrubníky tam musia byť. Určite, ale s obrubníkom ja si myslím, ako však aj... Ale to je... Vieš, že aj na Karidu ľudia, tam ide 1 500 000 aut, 1 500 000 peších, však viete, ak sa tam chodí, jednak je tá cesta neupravená, to je tam strašné, ale aj teraz, a zase toľko tých domov tam není, že by im to fakt robilo problém, to robí na otoč. Aj tak vždy, vieš, že... Alenka, ale môžeme urobiť jednu vec. Uvedomte si to, že my nám ode mňa, teda jak končíme, dáme kúsek túto chodníka, dáme prechod v Stropkovi a tam ten chodník už môžeme spraviť. Lebo tam máme kus parkoviska veľkého. Že Dado, tam už len ten kúsek nám chýba. Ten, kde býva Miro Debrecký. Keď ho dostaneme po konec, potom prejdeme na druhú stranu, tam už máme placu dosť. A už to je vyriešenie, lebo ináč sa to nedá urobiť. Takže budú tam dva prechody. Bude tam prechod od fary tam a od, kde býval tvoj sveker, tam a už potom môžeme chodník napojiť na halu. Na halovi. Ináč... Nejako to tam sme s tým chodníkom. Dobre. Nijak ináč to neurobím, len tam nechám... Ani až po Vrlaka by sa to nedalo ísť? Tam je to... Tam je to... No to áno. Áno. Tam je to úzke, no. Toto je najjednoduchší, aby sme sa vyšli, že teda dáme jeden prechod, druhý prechod a napojíme sa. Lebo to je naše. To je to veľké parkovisko. Tam ten chodník môžeme dať kedykoľvek. Pri ihrisku, áno. Dobre. Áno, potom vlastne okolo haly už máš. Takže ja budem trvať na tom, aby sme to spravili, jak sme sa dohodli, teda keď to schválite. No. A myslím si, že teda tento rok by sme to ukončili s tým, že teda máme kus roboty za sebou, že budeme... Jasné. Oni to do konca roka musia spraviť. My sme sa ešte bavili o tom, že nech dá spraviť aj ponuku prečeň. A to bola jaká suma? 12 000. Celý ten plac, vieš, že keď sa tam robá akcie celkovo, že to tam je hrozné, ale to je 12 000 na To nie. Strašné. A keby aspoň tam zalátali tie najhoršie jamy, to by sa nedalo? Aspoň trochu. Prší, tam je strašne veľa vody, vieš, tých jamách. Tí chlapci majú radosť, že tam tú vatru môžu spraviť. A tam nejde len o vatru, tam slávnosti sú. Ja to všetko berem, ale že nemáme nový asfalt. 3 hodiny pred Mikulášom sme to tam vyzametávali, čo bolo toľko vody. Tam, akože keby len ozaj tie najhoršie jamy, či by nám nezalátali. To môžem sa snažiť. Dobre. To zaleješ jedno a vznikne druhá. Ale aspoň trochu, lebo fakt sú tam veľké. Ešte tá cesta sa spýtam, ona bude vlastne začínať od Odahajskú, normálne a bude až po hlavnú, normálne až jak je Tržnica, až budú ťahať obrubníky? Tam obrubníky nebudú ťahať, tam bude len cesta, tam obrubníky nebudú ťahať. Obrubníky budú robiť do toho rohu, jak je Tržnica, jak je Šenk. A až kvázi? To už od chodníka z druhej strany od Ferancov? Od druhej strany od Ferancov pôjdu obrubníky všade už potom. Z obidvoch strán? Z obidvoch strán. No nie, tam, kde je chodník, tak tam nie. Však tam je obrubník, tam sa len napoja. To len tam ostane to parkovisko? Áno. A druhá moja otázka, teraz tá Tržnica bude do cesty? Vieš, že koľko bude obrubník od tej trhovej? Od trhovej tam nebudú, tam budú, až po Tržnicu bude normálny asfalt. No ale to bude cesta. To bude cesta, áno. Však tak aj je. Tak aj je, toto len urobí. Teraz je to také, že je to kvázi otvorené priestranstvo, že tie autá... A tak tam zase... Môžem sa teda, keď mi povedia, že koľko vieš, tam treba zachovať... Aby tam neostalo, že 30 cm pred tým stánkom ide cesta. To nie, to je... Nie, to musia už po ten stánok spraviť. Po ten stánok to musia spraviť. Tam sú aj dva vsaky. Jeden je pred stánkom a jeden je pri studni, máme dva vsaky. A potom ešte tretí vsak bude, lebo oni to musia urobiť spádovo.
Tretí vsak bude, my máme vsak, jak máme multifunkčné ihrisko, tak do toho vsaku sa napojíme so všetkým, aby tá voda všetka išla do toho vsaku. A potom to ide po faru vlastne? Po konec fary ide tá cesta a z druhej strany ide po konec posledného domu. Tam oni majú, ten je tam ten chodník a na druhej strane bude obrubník. Takže tak by to bolo. A kedy by to robili? Že kedy by to robili? No to chápem, ale že... Za týždeň, jak to schválime, môžu ísť na to. Dobre. Ja si myslím, že to je taká posledná naša cesta, čo ozaj sú tam tie jamy. Ja som sa snažil aj tie jamy asfaltovať, zase mi nadávala do Dahesku manželka, že radšej nie, ona si to zametala. Takže, to je najhoršia cesta, ale to bude dobre, keď sa to spraví. A aj pán farár hovoril, že teda, keď mu chodia návštevy, že ozaj je to také, že je to tam veľké jamy. Úplne hrozné. Ostatné ja vím, že máme tie cesty hrozné, však uvidíme, že čo sa bude dať vybaviť, ale nechodíme po blate, no toto sú tie jamy tam všade. Dobre. Berem na vedomie, budem tak jednať, aby sme to vyriešili v spokojnosti. Majo, je tam ten plac, pozrieš, je tam pekný plac na chodníku. Kde? No tu na, po ľavej strane. No neviem, či to je minimálne 1,20 m. No dobre. Dobre, budem riešiť, keď sa bude dať, nechám tam ten plac. Keď povieme, že teda v budúcnosti tam musíme tú jednosmerku spraviť, hotovo. Keď bude jednosmerka, možno tam ten chodník vejde, ja netvrdím nič. Myslím, že oni budú ochotní sa dohodnúť do platení toho zvyšku až po Ja si myslím, že áno. Nemyslím si, že nie. S nimi sa dobre jednalo aj pri hentej ceste. Neviem, či si pamätáte, tam sme mali problém, že zvyšli sa cenu asfaltu. A povedali mi, aby som dal žiadosť, dali sme žiadosť, že aby sa dodržali ceny a dodržali tí ceny. To je len vec dohody, že im to zaplatíme na budúci rok. Nič iné to nie. Dobre, predebatovali sme, takže firma Skanska dala najmenšiu ponuku, poviem vám koľko. Všetky tri povedzme. Poviem všetky tri. Skanska dala 68 363 06. SAP dal 71 791 14 a Kolas dal 71 043 07. Takže kto je za, aby sme vybrali firmu Skansku za tie, čo som hovoril, za tú sumu? 68 363 06. Nech zdvihne ruku. Ďakujem, zdržal sa niekto, bol niekto proti, ďakujem. Bod číslo 10, rozpočtové opatrenie číslo 21/23 a 22/23. Sa páči. Takže rozpočtové opatrenia s dôvodovými správami ste dostali ako materiál k zastupiteľstvu. Rozpočtové opatrenie číslo 21 beriete na vedomie vzhľadom k tomu, že sa jedná vlastne o účelovo určené prostriedky ako zo štátneho rozpočtu a z environmentálneho fondu. Čiže upravuje sa aj tu transfer na voľby, potom na odpad z environmentálneho fondu sa navyšuje 832,35, prídavky na deti sa zvyšujú o 180 a ponižuje sa prenesený výkon škola v prírode vzhľadom k tomu, že neabsolvovali školu v prírode, čiže tieto musíme vrátiť. Výdavky nadväzujú vlastne na výdavky spojené s konaním volieb a takisto vlastne na vývoz odpadu, ktoré sú účelovo určené, teda prídavok na dieťa 180 eur. Máte k 21 niekto niečo?
Nie. A 22 sa bude schváľovať, teda je to vlastne zahrnutých 69 000 na tú rekonštrukciu cesty s kódom 341, čiže z predaja pozemku, predtým, čo sa realizoval. Ponižuje sa tu vývoz odpadov, vzhľadom k tomu, že sa vlastne v predchádzajúcom rozpočtovom zapájajú prostriedky z environmentálneho fondu. Navyšujú sa cestovné náhrady zahraničné, ponižujem cestovné náhrady tuzemské, to sme vlastne v minulom rozpočtovom upravovali, že boli vyplácovať vlastne cestovné náhrady okolitým štátom z Európskej únie, ktoré sa zúčastnili nie tuzemské. A navyšujú sa v podstate maziva oleje na auto a údržba kosačky, kde sa teda vyžaduje údržbu častejšia ako po minulé roky. Otázky? Spýtať, cestovným náhradám, to je teda avizované, že keď sa ten projekt ukončí, že na to objemy peniazy by sme mali potom Okolo 29 000. Ale čo viem naposledy, tak dali sme tam aj žiadosť o zvýšenie, takže uvidíme. No. Je to stále otvorené? Je to 1. decembra sa má otvoriť ten... Minimálne 29 určite. Áno. 22 minimálne. Nie, 29. Tam je systém to, že Európska únia otvorí až 1. decembra. Tam, kde my posielame správu, všetko. Až potom na uvoľné peniaze. A druhá vec, keď sme sa teraz bavili, že zaplatíme len tú časť do výšky 60, že prečo v tom rozpočtovom máme teda celú tú sumu na skansu? No. Som sa ja chcela opýtať. No. A dobre, 69 je tam zapojených, to znamená, že sa zobrali... Ale dokážeme to zaplatiť? Veď 69 máme na účte z toho predaja pozemku. No áno, ale nám musí zostať na tú baňu. Na tú baňu, aby nám zostalo. No veď pozemok sa predal za 125 000. Áno. 50 000. No, tak bude dobré, ani nemusíme. 55 bez DPH. A ono to vychádzalo, že proste 69 bol zostatok do tých 125. Tak potom nemusíme, potom to zaplatíme naraz. Nemohlo to. 65 to nemôže vychádzať. Počkaj. No, to treba... Ne, tam práve, že tých necelých 9 chýbalo, sa mi zdá. 9 chýbalo? Keď sme to rátali. 55 000 bez DPH. No tak vyrátajte, aby sme to schválili tak, jak to má byť. 60 koľko? 6? 66? No. 134. Takže toto tam musí byť zmena. Dobre, takže zmena v rozpočtovom opatrení, čiže na 60 000 na cestu, áno? Môže byť takto? Tak. Musí byť, lebo... Čiže ponižujem o 9 000. O 9 000, tak by sme o tom nemali. Čiže položka rekonštrukcia miestnej komunikácie sa znižuje zo 69 000 na 60 000. Dobre? Môžem dať hlasovať, má niekto ešte niečo v tom? Tým pádom tam dá, že je to zvyšné zníženie, všetko rozdiel. To sa potom tie čísla opravia. Ja hneď vám poviem, koľko to bude, dobre? Ja len, kým začneme hlasovať. 65 842 sa zvyšuje a znižuje o 7693. To zostáva. 65 842 sa zvyšuje a znižuje o sumu 7693,97. Čiže to zostáva. Áno. Kto je za toto rozpočtové opatrenie, nech zdvihne ruku. Ďakujem, zdržal sa niekto, bol niekto proti, ďakujem. Bod číslo 11, správa o kontrole osobných nákladov ZŠ Červený 30.9.2023. Takže vážené poslankyne, vážení poslanci, obdržali ste môj materiál. Tam vlastne bolo od 1.9. zmena sa vlastne určili stupnice platových taríf pedagogických zamestnancov a zvýšenie platových taríf závislosti od zložky započítanej praxe od 1.9.2023 o 12% pre všetkých pedagogických a o 10% pre všetkých nepedagogických. Máte to tam aj v tej dôvodovej správe. Neviem, či sa chcete niečo spýtať.
Ja len je to také zvláštne, že oni si sa všetko zvyšuje, ale podielové dané nechodia, také jak majú. Dneska ale my za to nemôžeme. Ja viem, že za to ja len hovorím na margo toho celého, že je to Takže správa sa berie strašné. na vedomie. Dobre. Dobre. Bod číslo 12 rôzne. Nech sa páči. Áno, som hovorila. Ja sa chcem spýtať, že teda v akom časovom horizonte alebo ako budeme robiť s tým rozpočtom, s tou prípravou? Ľudská, dokedy urobíš návrh rozpočtu? Chcela by som v podstate 1. novembrový týždeň, čiže budúci týždeň. Dobre, a potom by sme sa my začali stretávať. Ja si myslím, že v novembri, tak keď to budeš mať hotové, tak by si čo najskôr mohli. Myslím si, že asi raz nebude stačiť. A potom dalo by sa zastupiteľstvo posledné urobiť tak skorej v decembri, lebo nám odchádza z bytu Robo Vančo. A Koncom novembra sme plánovali. koncom novembra? Tak super, že by sme vlastne ďalšieho nájomníka potom aj... Jak budeme mať rozpočet, pošleme vám rozpočet a hneď by sme si mohli určiť termín, kedy sa stretneme. Dobre? No. Návrh rozpočtu a potom sa stretneme. Dobre? A ten návrh rozpočtu bude zároveň už aj vyvesený, akože zverejnený? Pokiaľ máte nejaké návrhy, kľudne ich poposielajte, čo sa bude dať samozrejme. Nemôžeme radšej, že stretneme sa takto a budeme pri tom sedieť a potom sa zverejní. Ja by som tiež navrhovala. Akože to by bolo také úplne ideálne. Takto sme sa to... Však dá sa návrh rozpočtu, pošle sa vám, stretneme sa potom... Nástrel ja vám musím dať. Nástrel dá a potom sa my dohodneme a potom to vyvesíme. Dobre? To bude také super. Čiže najskôr zverejnený by mal byť 12. novembra. Do 12. novembra musíme sa stretnúť a... 11. aby to bolo. To asi je skoro, ja No 11. musí byť zverejnený. A súčasne pôjdu aj tie dotácie na mzdy a materská škola, originálne kompetencie? Podľa nového už nemusí byť VZN-ko, čiže tam rozpočet bude predložený spolu s našimi. No. Prečo nemusí byť VZN-ko? Už je zrušené. Povinnosť je zrušená. Ale nezabudnite si to VZN-ko zrušiť. Áno, musíme VZN-ko dať zrušujúci, dáme zrušiť a už to bude zapracované len v rozpočte. Dobre, okej. Môžem sa ja ešte správkať, neviem, či môžem, lebo ja som teda bola dole na vystúpení. Ja už som teda aj na hovorila, aj pán starostovi som hovorila, že máme taký bezzlý stav potom v materskej škôlke. Nie my, ale teda Červený, však to je naša budova spoločná. Že či by sa potom nemohlo do budúceho roka rátať aj s tým, že sa dajú sa robiť nejaké oficiálne ponuky alebo či náhodou nejaké projekcie. Je to Havaj. Daj si, prosím ťa pekne, daj si spraviť ponuku, čo tam chcete. No ja nie, čo tam chcem, ja som, keď sme zapínali teraz kúrenie, tak bol tam pán Kraus, ktorý teda určite bude pretlačať nejaké tie buderusy, či neviem, jak sa volajú tie kotle. Ten mi povedal, že mi teda urobí ponuku a popri tom, keď to bolo spúšťať, tak on povedal, že to je, že už sa aj bojí, že, lebo ten kotol, však viete, že to je nejaký namontovaný kotol, ktorý sa od niekiaľ sa previezol, neviem odkiaľ, a on funguje. Ale to môže kedykoľvek prestať kúriť a nám tým pádom vypadne materská škola. Lebo keď v zime prestane sa kúriť, tak nebudeme funkční. No a tak som zavolala hneď Vaculovi a Vacul mi dneska ráno volal, že lebo kotol nie je drahý, kotol stojí cca okolo 6 000. Ale Vacula mi povedal, že tá kotolňa je v takom stave, že oni tam chodia robiť revízie, že tam treba urobiť vyložkovanie komína, všetky tie veci okolo toho a ani nechcete povedať, počuť, akú sumu. On mi povedal, že 19-20 tisíc rátajte, ale že ak pôjdete do toho, my prídeme až vtedy, keď vy poviete, že pôjdete do toho, že my to pod kotolňu poznáme. Takže uvidíme, čo povie pán Kraus, ale ak by sa teda dalo, určite nie asi do tých berusov, či sa volajú tie kotle, lebo s tým je veľký problém s revíziami. Že v podstate, lebo to má iba málo ľudí, papier na to, aby mohol robiť revízie týchto kotlov a my sme povinni, že zákon na Takže ja to iba oznamujem, aby ste to vedeli, že táto situácia tu je, ona pretrváva už asi 2 roky
a že teda do budúcna by sa na to myslelo. Ja neviem, včera išli nejaké výzvy na rozšírenie kapacít materskej školy. Však nič o tom konkrétne nehovorili. Ako? Však nič, ja som to dneska pozrela, nič konkrétne. Konkrétne nepovedali, však práve preto ja som vyšla Vôbec nič konkrétne. Ja som si to včera vypočula, ale ak by sa to dalo zakryť, toto, že by sa akože opravila nejaká časť materskej škôlky na 4. oddelenie a zároveň by sa urobilo aj kúrenie, tak by to bolo úplne super. Čak tak, jak sme to spravili vo veľkej škole, tam to na to bolo myslíte, dobré. že áno, že toto, aby nikto nepovedal, že som to neoznámila. Uvidíme, aké budú výzvy, skúsiť do toho Ale výzvy. ešte výzvy oficiálne som nevidela. Ja som včera ešte večer, keď som sa vrátila z rady školy, si otvorila internet, hľadala som tie výzvy, ktoré v telke stále opakovali, že teda koľko miliónov pôjde na rozšírenie kapacít materskej škôlky. Oficiálnu výzvu som nenašla žiadnu. Krásne bolo, keď to nám povedali, že nám dávajú 54 miliónov obciam, že teda dávajú nám. 120 nám zebrali a 15 nám dali. Aby ste vedeli, aké to je pekné v televízii povedané. Nejaká výzva, do ktorej sa môžeme zapojiť, tak ja by som bola rada, keby sa to nebolo. Vy ste na to teda boli o tom informovať. OK. A ešte niekto niečo do rôzneho? Ak nie, Teraz nič nenapadá. ďakujem za účasť. A kedy máme takú zastupiteľstvo? Novembri na konci. Na konci novembra by malo byť zastupiteľstvo. Najprv si musíme toto dať dokopy z Luciu a potom čo najskôr. Aby sme aj ten byt potom do toho zaradili a potom novembra určite. No. A potom už decembra.